Dobrý deň, tak ja môžem meniť hlasy, aby to bolo tak trošku vyváženejšie, ale zase nerad by som to robil opičky. Budeme sa baviť znova o obsahu, aj keď teda všetci sa tešíme na tú krásnu žiarivú budúcnosť, ktorú Braňo nasvietil, takú tú samovzdelávaciu, ale zatiaľ vám ukážem nástroje, ktoré vám vlastne pomôžu zaobísť sa bez nás, dodávateľov vzdelávacieho obsahu. Takže si tak trošku budem kopať vlastný hrob. Neviem, prečo už tam mám minus minútu. Je to zaujímavé? Dobre, každopádne, tieto nástroje vám môžu brutálne uľahčiť život. Či už si chcete vyrábať vlastný vzdelávací obsah, alebo si prípadne chcete updateovať, alebo možno upgradeovať obsah, ktorý už pre vás vyrobil niekto iný. Z nejakého dôvodu nevidím tie slajdy, ktoré budú, nevadí. Vyskúšame to. Nástroje, ktoré vám chcem ukázať, alebo prvý z nástrojov je Articulate 360, ďakujem, ktorú určite všetci poznáte, je to zlatý štandard vo výrobe vzdelávacieho obsahu. Videli ste tu už niekoľké ukážky od tých vtipných pánov z prvého kolečka. Každopádne, čo možno ešte neviete, Articulate práve teraz launchuje, respektíve za 5 dní launchuje svojho nového AI asistenta, ktorého nazývajú AI asistent. Ale to nie je žiadny len tak ChatGPT našitý na Articulate. Toto Articulate, myslím firma Articulate, nie pán Articulate, tomto razí filozofiu od hračky k nástroju. To znamená, že tento AI asistent je špecificky trénovaný vzdelávač, ktorý vie dizajnovať vzdelávací obsah, a to priamo v týchto nástrojoch. A údajne vám pomôže pripravovať vzdelávací obsah až 9-krát rýchlejšie. Potom sa ma príďte spýtať, prečo práve toto číslo. Ale aby sme si ukázali príklad, ak potrebujete vytvoriť nový kurz, jednoducho si vyplníte tému vášho kurzu, cieľovú skupinu, vzdelávacie ciele, potom si nahráte nejaké vaše PPTčka, PDFka, DOCčka, čokoľvek a necháte si navrhnúť napríklad názov vášho kurzu alebo si vymyslíte vlastný a takto vám to vyhodí rovno štruktúru celého kurzu, ktorú si potom naplníte obsahom. Kliknete, vyberiete druh bloku, vyberiete zase zdrojové súbory a už to máte hotové. Takže takto jednoducho si vyrobíte vlastný obsah a ak si chcete, povedzme, upraviť nejaký starší obsah, tak opäť kliknete na AI asistenta, ten vám pomôže vymazliť texty, premeniť texty na interakcie, a vyrobiť testové otázky, vyrobiť obrázky, vyrobiť voiceover konečne s kvalitnými českými a slovenskými hlasmi, to nám doteraz chýbalo celkom, preložiť kurzy do mnohých jazykov a mnoho ďalšieho a to všetko priamo v tomto autorskom nástroji, takže už vám nehrozia žiadne desiatky či stovky otvorených záložiek v prehliadači. Jedna z mála vecí, s ktorými vám zatiaľ Articulate nepomôže, je AI video. Na to tu však máme Vyond. Ten už ste možno tiež, niektorí ho určite poznáte, niektorí ste ho videli minulý rok. Po novom však vo Vyonde máte možnosť si vyrobiť vlastných českých a slovenských rozprávajúcich avatarov, to je taká všeobjímajúca téma tu na mieste. A okrem toho, že si môžete vyrobiť vlastné video z promptu za 1 minútku, tak teraz už si ho konečne môžete vyrobiť aj z vlastného scenára, pretože doteraz si Vyond vymýšľal tie scenáre sám a občas sa mu tam ľúdila taká trošku umelo inteligentná haluška, čo je ale paradoxne ako pre nás vzdelávačov dobré znamenie v tom, že aspoň zatiaľ sa nemusíme báť o svoju prácu, pretože napriek tomu, že tieto AI nástroje sú brutálne nápomocné, dokážu za vás urobiť strašne veľa ťažkej práce, ešte stále potrebujú trochu nášho usmernenia. Toto sme mimochodom rozoberali aj v spomínanom podcaste, ďakujem pekne, e-learning žije, kde sme sa bavili o experimente, ktorý nadizajnovala doktorka Philippa Hartman z University of Cambridge, ktorá postavila proti sebe 3 vzdelávačov. Profíka bez umelej inteligencie, začiatočníka s umelou inteligenciou a profíka s umelou inteligenciou. Dala im rôzne úlohy a potom to hodnotilo 200 vzdelávačov na celom svete. Asi vás neprekvapí, že profík z AI samozrejme vyhral na plnej čiare. Čo je ale zaujímavé, nováčik s umelou inteligenciou predčil profíka bez nej. Takže zostaňte na správnej strane histórie a smelo zadajte všetku vašu nezáživnú prácu pomocníkom v Articulate 360 alebo vo Vyonde.
A takto vám aspoň ostane veľa času práve na tie detaily, ktoré z toho vášho obsahu urobia skutočne hodnotný vzdelávací obsah. Príďte na náš stánok, veľmi vám radi všetko povieme. A ešte, ak by vás zaujímalo, ak by ste hľadali inšpiráciu, ako ostatné firmy používajú rôzne technológie vo svojom vzdelávaní, pozývame vás srdečne na našu konferenciu eLearn Media Cafe v Bratislave 9. října a bude aj online, takže tešíme sa na vás. Ďakujem pekne.